Predstavte si ten úžasný pocit. Jedného dňa si prídete po novúčičké autíčko, naštartujete, dáte ruky na volant a vychutnávate si plynulú jazdu. Ak ste niečo také zažili, blahoželám. Nie všetci majú ale to šťastie. Kúpia si nové auto a o chvíľu sú v servise. A nie jedenkrát. Pán Andrej si z vážnych rodinných dôvodov zadovážil nové auto. Bol rád, že využije šrotovné a dokáže splácať pôžičku. Nový Hyundai však zmaril jeho radosť. Slúžil mi cirka 4 mesiace, 14.8. sa vyskytla už prvá závada, svietila mi kontrolka check engine. Následne som navštívil autorizovaný servis Autopalas v Petržalke, kde mi auto v tomto autorizovanom servise zobrali na oprave. Potvrdili mi, že táto kontrolka svietila. Auto mi vrátili s tým, že som natankoval zlý benzín a vraj je opravené. Žiaden papier som nedostal, ten mi až následne neskôr vytlačili, keď som si ho bol pýtať. Druhýkrát som navštívil autorizovaný servis, keď som mal rovnaký problém. Začala mi svietiť tá istá kontrolka check engine. Keď som mal zohriatý motor, samovoľne sa mi zhasínal na križovatkách. 30.10., keď som prišiel do Autopalasu, zobrali mi auto na opravu s tým, že treba vymeniť nejaké náhradné diely. Doklad o druhej návšteve dostal pán Andrej až pri tej tretej, čo rozhodne nie je štandardný postup. Predajca alebo ten, kto reklamáciu prijal a rieši ju, je povinný v zákone lehote 30 kalendárnych dní reklamáciu nielen vybaviť, ale aj vydať spotrebiteľovi doklad, ako bola reklamácia vybavená. Teda čo bolo opravené, čo bolo vymenené, že bol napríklad vydaný nový výrobok, alebo že sa dohodla nejaká zľava, alebo že bola dôvodne zamietnutá. Nuž, stáva sa. Sem tam sa škriatok usadí aj do nového výrobku. Auto pána Andreja tiež ešte nepovedalo posledné slovo. 7.12. som prišiel opäť s rovnakým problémom, s tým, že už mi začalo vynechávať aj ESPčko, brzdný systém. Začala sa mi zasekávať spiatočka a opäť mi samovolne zhasínal motor. Svietila mi tá istá kontrolka check engine, tak som sa rozhodol opäť ísť, využiť svoje právo reklamácie a odnesol som auto do Autopalasu. Servis odovzdal auto zákazníkovi po testoch s tým, že žiadna z popísaných porúch sa neprejavila. Pán Andrej ale nadobudol pocit, že nie je všetko v poriadku. Obrátil sa na Slovenskú obchodnú inšpekciu, ktorá skonštatovala stav a odporúčila odstúpiť od zmluvy, ak má pocit, že je právo na jeho strane. Pán Andrej teda oznámil predajcovi spoločnosti MAN Slovensko, že odstupuje od zmluvy. Predajca to však neakceptoval. Majiteľ auta nemal času na zvyš, lebo musel odísť služobne na pol roka do zahraničia. Auto teda odstavil. Ako nám pán Andrej povedal, po príchode ponúkla spoločnosť Hyundai Motor Slovakia skvelé riešenie navštíviť iný autorizovaný servis Autopolu. Tam absolvovalo auto garančnú prehliadku a čuduj sa svete, bolo v poriadku. Vydržalo asi 3000 kilometrov. Zasa mi svietila kontrolka check engine, začal mi zhasínať motor na križovatkách. Tak som sa rozhodol ísť opäť do Autopola a tu mi potvrdili, že teda vynechávalo zapaľovanie druhého valca. Tým pádom som mal už 3-krát rovnakú závadu, tak som sa rozhodol, teda aspoň na papieri, tak som sa rozhodol odstúpiť od zmluvy, ale pre istotu som si dal vypracovať znalecký posudok. Takže vynechávanie zapaľovania druhého valca, tak sa volal škriatok v aute. Pomenovali ho už pri prvej návšteve v Autopalase. A ako sa pán Andrej dozvedel z nahliadnutia do spisu vo veci trestného oznámenia na spomínaný servis, škriatok bol rovnako pomenovaný aj druhýkrát. Len sa neobjavil na reklamačných dokladoch. Prečo auto chvíľu poslúchalo, chvíľu nie, ozrejmil nezávislý znalecký posudok Slovdekry. Tento konkrétny problém, alebo teda podobné problémy sa môžu prejavovať tým, že vozidlo bude mať nepravidelný chod, respektíve chod motora bude nepravidelný. Môže mať pocit zákazník alebo držiteľ vozidla subjektívny zníženie nejakého výkonu motora. Môže v podstate vozidlo sa obťažne štartovať a čo môže, či už za studená alebo za teplá, môže sa prejavovať tým, že môže zhasnúť chod motora. Kdekoľvek to pôjde na voľnobeh, tak môže sa to stať takisto. Je to chyba, ktorá sa objavuje pravidelne alebo môže byť občasná?
Áno, môže byť občasná tá chyba. Je napriek občasnému výskytu problém odstrániť vynechávanie druhého valca? Každá chyba je odstraniteľná, ale keďže ju v servisoch neodstránili, tak predpokladám, že je ťažšie odstraniteľná ako diagnostikovateľná. Z uvedeného vyplýva, že pán Andrej nemá paranoidné predstavy a odstrániť chybu na jeho aute zrejme nie je jednoduché. Po v poradí 5. návšteve servisu, 3-krát v Autopalase, 2-krát v Autopole, sa rozhodol druhýkrát odstúpiť od zmluvy. Nezastavilo ho ani konanie autoservisu Autopola, ktorý ako prvý konštatoval, že auto je opraviteľné. Žiaľ, neskoro. Ale kým sa dostaneme do finále, prečítajme si reakcie dotknutých strán. Autorizovaný servis pre Hyundai Autopalas nám na otázky, prečo neboli reklamačné doklady vystavené kompletne a včas a čo skutočne opravovali na aute, poskytol stručné stanovisko, že sa vlastne nevyjadrí, aby nemaril priebeh vyšetrovania. Trestné oznámenie však bolo odmietnuté, rovnako ako druhé, ktoré podal vo veci poškodzovania spotrebiteľa pán Andrej na spoločnosti Hyundai a Autopolu. Vyšetrovateľ ho kvalifikoval ako podozrenie zo spáchania trestného činu podvodu. V tomto prípade vyšetrovateľ policajného zboru vec trestného oznámenia z podozrenia zo spáchania trestného činu podvodu, ku ktorému malo dôjsť vo februári tohto roku, v zmysle trestného poriadku odmietol, vzhľadom na to, že nebol dôvod začať trestné stíhanie ani dôvod vec odložiť. Spoločnosť Hyundai Motor Slovakia vyjadrila ľútosť nad stavom veci a potvrdila, že Autopola je ochotná opraviť vozidlo pána Andreja, čo je nepochybne pozitívny krok, avšak pán Andrej sa rozhodol, že nadobro odstúpi od zmluvy, na čo mal trvať od začiatku. Ideme do finále. Keď spotrebiteľ reklamuje tretíkrát tú istú vadu, tak má zo zákona vlastne nárok na odstúpenie od zmluvy, pretože vada sa považuje za neodstrániteľnú a má právo na vrátenie plnej kúpnej ceny a samozrejme má aj právo na vrátenie všetkých nákladov, ktoré boli spojené s uplatnením reklamácie. Po všetkých peripetiách teda pán Andrej odmieta ústretový krok Autopoly na opravu vozidla a trvá na odstúpení. Spoločnosť MAN Slovensko ho zase tvrdošíne odmieta, čo je nepochopiteľné, keďže ide o jednostranný právny krok. Predajca nemá údajne doklady o servise auta v Autopalase a zákazník má ísť do Autopoly, kde mu ho opravia. Zaujímalo nás teda, prečo nemá predajca po ruke doklady autorizovaného servisu o reklamáciách a prečo neakceptuje právo pána Andreja na odstúpenie. Spoločnosti nám telefonicky oznámili, že jej konatelia sú na dovolenke. Neskôr tvrdili, že sú mimo Európskej únie. Skúsili sme to teda ešte medzi nebom a zemou a napísali konateľovi e-mail. Neodpovedal. Mali sme sa, podľa pána, ktorý sa ozval v telefóne, obrátiť na právnu zástupkyňu pani doktorku Vlastu Suchanovú. Oznámila nám, že je na dovolenke, ale asi sa tiež tak skoro nevráti, keďže mesiac nereagovala na SMS ani na e-mail. Musel som si nájsť právneho zástupcu, ktorý opätovne odstupoval od zmluvy už tretíkrát, na čo mu spoločnosť MAN Slovensko ani neodpísala, ani neodpovedala. Vec teda bude riešiť súd. Kedy? To je otázka. Spis totiž okresný súd v Bratislave 5 postúpil do sídla odporcu, hoci mohol zvážiť, že z dôvodu hospodárneho konania, keďže najviac vypovedajúcich bude v mieste navrhovateľa, sa mohol uskutočniť v Bratislave. Nuž, mohol, ale nemusel. A čo môžete a musíte urobiť vy, ak si kúpite výrobok so škriatkom? Reklamovať treba bezodkladne. Treba si zaistiť, spotrebiteľ skôr než podpíše reklamačný doklad, aby tam bolo napísané to, čo skutočne tam má byť, teda tá vada, aby tam bola komplexne popísaná, aby tam nenapísal predajca alebo servis to, čo vyhovuje jemu, hlavne keď sa tá vada opakuje. No a keď reklamuje tretíkrát tú istú vadu po 2 predchádzajúcich opravách alebo výmenách, tak bezodkladne uplatniť odstúpenie od zmluvy. Smutnou bodkou za príbehom pána Andreja je, že auto potrebuje kvôli vážnemu zdravotnému stavu dieťaťa vyžadujúceho si rýchlu lekárskú pomoc. Určite sa ešte načaká, kým mu príde zo sídla predajcu oznam o súdnom pojednávaní, ale to už je celkom iný príbeh.